Bol istý muž, drama Time Sofimu. Efraimského poriamenom Elkána, syn Jerohama, syna Eliuho, syna Tohuho, syna Súfa, frata Jet. Mal dve manželky, jedna sa volala Anna, druhá Fenena. Fenena mala deti, Anna však nie. Tento muž chodil každý rok do svojho mesta kláňať sa a obetovať pánovi zástupov do Šíla, boli pánovými kňazmi Heliho synovia Ofni a Finés. Deň, keď Elkána priniesol obetu, dával svojej manželke Fenene a všetkým jej synom a dcéram čiastky. Anne však dal iba jednu čiastku, zarmútený, lebo Annu miloval, hoci jej pán uzavrel lono. Jej sokyňa ju neprestajne urážala a roztrčovala, pretože jej pán uzavrel lono. Tak to robievala rok po rok, len čo vystúpla do pánovho domu, urážala ju tak, že ona plakala a nejedla. Ale jej muž Elkána sa jej prihováral: Anna, prečo plačeš, čo nie ješ a prečo máš zranené srdce? Či som ti ja nie lepší než 10 synov? Po jedle nápoji v šíle vstala a išla pred pána. Veľkňaz Heliho sedel v kresle veriacich pánovho chrámu. Ona sa v tichosti svojej duše modlila k pánovi a horko plakala. A urobila takýto sľub: Pane zástupov, ak láskavo zhliadneš na biedu svojej služobnice a spomenieš si na mňa, ak na svoju služobnicu nezabudneš a dáš svojej služobnici mužského potomka, darujem ho po všetky dni jeho života pánovi a britva sa jeho hlavy nedotkne. Keďže jej modlitba trvala dlho, Heli jej pozoroval ústa. Anna si totiž hovorila v srdci, iba pery sa jej pohybovali, ale jej hlas nebolo počuť, takže Heli ju pokladal za opitú. Preto ju Heli oslovil: Dokedy budeš opitá? Vytriezvej, že už. Anna mu odvetila: Nie, môj pane, som žena, ktorá má ťarchu na duši. Víno a úplný nápoj som nepila, len dušu som si vyliala pred pánom. Nepokladaj svoju služobnicu za Belialovú dcéru, lebo som od prekypujúcej bolesti a trpkosti hovorila tak dlho. Na to jej Heli povedal: Buď v pokoji a Boh Izraela nech splní tvoju prosbu, ktorú mu predkladáš. Povedala mu: Tiež by tvoja služobnica našla milosť v tvojich očiach. Žena išla svojou cestou, jedla, tvár už nemala zrnenú. Ráno potom vstali, poklonili sa pred pánom, vrátili sa a prišli domov do rámy. Tu Elkána poznal svoju manželku Annu. Pán si na ňu spomenul, kým uplynul rok, Anna počala a porodila syna a dala mu meno Samuel, lebo od pána som ho vyprosila. Keď muž Elkána celý jeho dom šiel obetovať pánovi výročnú a sľubovú obetu, Anna nešla. Hovorila totiž svojmu mužovi: Im chlapček nie je odojčený, potom ho zavediem, nech sa zjaví pred pánom a nech tam ostane navždy. Jej manžel Elkána jej povedal: Urob, ako uznáš za dobré, zostane, kým ho neodojčíš, kež by pán splnil svoje slovo. Žena teda ostala a chovala svojho syna, kým ho neodojčila. Keď ho odojčila, jeho matka ho vzala s troma bíčkami, jednou efou múky a mechom vína a zaviedla ho do pánovho domu do Šíla. Chlapček bol útl. Bíčka zabili a chlapčeka zaviedli k Helimu. I povedala: Prosím, môj pane, ako žiješ, môj pane, ja som tá žena, čo tu stála pri tebe a modlila sa k pánovi. Od chlapčeka som prosila a pán splnil moju prosbu, ktorú som mu predkladala. Už aj ja som ho venovala pánovi. Všetky dni, kým len bude, nech je zasvetený pánovi. Kláňali sa tam pánovi.